že boli na rakúskej strane, ale nemohli ich zastreliť, tak oni loďkami vodu na nich, takže oni ich potopili. Nie ako zastrelili, ale potopili. A potom ich tá voda vyhodila na rakúskú stranu, no a tam ich našli, policisti prišli k bratovi, to ako je bratov syn, v noci, že kde máte syna. Vážení a milí, dámy a páni, aké slova použiť, keď človek stojí z očí v oči hrôzam a utrpeniu, ktoré spôsobil komunistický režim v našom národe za uplynulých 40 rokov. Niet takých slov, ktoré by opísali tú hrôzu a to utrpenie. Ale svedomie nemôže mlčať. Pred niekoľkými hodinami na seminári o odvlečených z Spišskej Novej Vsi kňaz povedal toto. Modlíme sa a konajme. Denne sa modlím k Bohu Všemohúcemu, aby bol milosrdný dušiam odvlečených, zavraždených, vyhnaných zo svojich domovov, súdených. Denne sa modlíme k Bohu Všemohúcemu, aby bol milosrdný k dušiam ich vrahov. Denne sa modlím k Bohu Všemohúcemu, aby bol milosrdný k nám, žijúcim, ktorí sme boli svedkami, ktorí sme žili v tej dobe, i nášmu potomstvu. Konajme. I keď mená obetí sú už takmer známe, ale nesmieme dopustiť, aby boli zabudnuté. Aby bolo zabudnuté utrpenie, ktoré naši spoluobčania, naši otcovia, naše matky, naši starí otcovia vytrpeli za našu slobodu. Tu na tomto mieste sľubujem za seba a za svojich blízkych spolupracovníkov v Ústave pamäti národa, že budú odhalení vinníci a ich mená budú zverejnené. Zdajme v tejto chvíli česť všetkým tým, ktorí padli, ktorí boli mučení, ktorí boli zavraždení, ktorí stratili svoju slobodu, lebo my žijeme po rokoch v slobode a nech nám v tomto úsilí praje Boh. Hranice neboli strážené príslušníkmi národnej bezpečnosti alebo zboru národnej bezpečnosti ozbrojenými ručnými guľovými zbraňami, ale vojakmi, mladými vojakmi, ktorí boli vyzbrojení automatickými zbraňami, z ktorých sa síce dalo strieľať jednotlivo, ale strieľali dávkami, teda s takmer istotou zabiť civilnú osobu. Rovnako ten register súdnych sporov, alebo teda tých rehabilitovaných súdnych sporov, alebo teda rozsudkov, bude verejný zoznam sudcov a prokurátorov, ktorí súdili v politických procesoch. Viete, dnes sa sudcovia bránia, že súdili podľa vtedy platného práva. Ale my vychádzame pri definícii zločinov proti ľudskosti z rozsudku Európskeho súdu pre ľudské práva, ktorý zamietol sťažnosť Egona Krenca, posledného generálneho tajomníka SED, teda komunistickej strany východného Nemecka, ktorý bol odsúdený za navádzanie na vraždy na berlínskej hranici 6 rokov. On a ešte dvaja členovia ústredného výboru sa obrátili na Európsky súd pre ľudské práva, že boli porušené, že nemecké súdy porušili
ich ústavnú záruku právnej istoty, že teda oni rozhodovali v súlade s vtedy platným právnym poriadkom. Európsky súd pre ľudské práva v roku 2001 zamietol tieto sťažnosti všetkými hlasmi v pléne, teda všetkými hlasmi všetkých sudcov Európskeho súdu, s tým, že potvrdil právoplatnosť rozsudkov a vyslovil právny názor, že hoci nemecké súdy súdili na základe vnútronemeckého práva, týchto vinníkov bolo možné odsúdiť aj podľa medzinárodného trestného práva za zločin proti ľudskosti. V poslednej dobe sa vo verejnosti veľmi diskutuje o tom, kto spolupracoval so štátnou bezpečnosťou, či podpis a evidencia dokazuje a čo to dokazuje. V tejto pasci sme od roku 1990, keď začali prvé lustrácie kandidátok Občianskeho fóra a verejnosti proti násiliu a verejnosť a novinári sa zaujímajú vlastne o tú perfídnu stránku komunistického režimu, ale úloha Ústavu pamäti národa je dokonca už definovaná v preambule zákona o pamäti národa, ktorú slovenský parlament ústavnou väčšinou prijal. A tá preambula hovorí, že Národná rada Slovenskej republiky, majúc na pamäti okrem iného povinnosť stíhať zločiny proti mieru, zločiny proti ľudskosti a vojnové zločiny, a ďalej, ako výraz nášho presvedčenia, že ten, kto nepozná svoju minulosť, je odsúdený ju opakovať a že žiadne protiprávne konanie štátu proti občanom nemôže byť chránené tajomstvom ani nemôže byť zabudnuté. Viete, dá sa povedať po 15 rokoch, že my sme zmenili právny systém, zriadili demokratické inštitúty, zriadili sme inštitúty právneho štátu, rovnaké, ako existujú v demokratických, tradičných demokraciách. Ale neurobili sme ešte reformu v mysliach a srdciach. My si musíme pripustiť, viete, tu sa hovorí veľmi jednoducho a ľahko o vine a treste a či kňazi sú vinní alebo nie sú vinní. My všetci, ktorí sme žili v tom komunistickom režime, nesieme istú zodpovednosť za to, že trval 40 rokov, že trval tak dlho a že zostali po komunistickom režime 100 000 obetí. Kto tu môže povedať, že je čistý? A kto môže povedať, kto je vinný? Kto môže byť tým sudcom z nás, čo sme v tom režime žili? Nikto. A teraz všetci spoločne prosme za zomrelých tou modlitbou, ktorú nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, aby je na zemi za zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako že my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.